Sa povie ITčkár, asi každý si predstaví chalana v okuliároch s mastnými vlasmi vo flanelovej košeli bez sociálneho života a očami vyschnutými od svetelkovania monitorov. Pravdou však je, že bez tohto študentského druhu by si ostatní vysokoškoláci hádam ani nevedeli predstaviť život. Taký ITčkár totiž dokáže zariadiť takmer všetko. Toto je typická predstava ľudí o ITčkárovi. Dvere má však po skončení školy otvorené nielen do IT firiem, ale aj do internátnych izieb. Bez neho určite neodozdám seminárku, bez neho si nekúpim lístky na vlak, bez neho sa neprihlásim na skúšky. Nedožením študijný materiál a nemôžem sa dohodnúť s učiteľmi na konzultáciách. Bez internetu sa totiž dnešný študent naozaj nezaobíde. Študenti informatiky takto svojpomocne zabezpečujú internet pre všetkých svojich spolužiakov. 4 kilometre káblov, 8 poschodí, 10 šikovných ITčkarov, 32 izieb a 120 používateľov. To všetko za 30 hodín pre jeden blok vysokoškolského internátu. Konečne si tu. Vás je až toľko veľa? Tak kde vám to namontujeme? Celé to začalo zhruba pred 12 rokmi, v časoch, keď sme sa ešte viacerí pripájali na internet iba cez telefóny. Maximálne sme si vedeli prečítať e-maily alebo pozrieť zo pár stránok. Dnes už chalani svojpomocne ťahajú najrýchlejší internet, aký na Slovensku máme, s prenosom rýchlosťou 1 gigabit. Obrovské množstvo dát potrebné do školy si teraz dokážem stiahnuť za pár minút. Napríklad volám s babkou cez videohovor vo vysokom rozlíšení. Ťahanie káblov a skúšanie teórie v praxi však pri aktivitách ITčkarov nekončí. Do kapusty začínajú liesť aj svojim pedagógom. Nachádzame sa v sieťovom laboratóriu, v ktorom si môžu študenti 24 hodín denne, 7 dní v týždni precvičovať nastavovanie sieťových zariadení. Do toho organizujú pre všetkých študentov rôzne workshopy a to všetko aj s patričnou dávkou vtipu. Pre televíziu JOJ Martina Karasová.